Dobre, takže 10. príklad, keď si pozrite, tak tam máte napísané, že 15, 20 petín. Potom tam máte nejakú divnú čiarku a potom tu hore trojku. A otázka je, že čo máme robiť. Tak keď sa pozriete, tak z 15 sme sa akým delením dostali na trojku? Deleno 5. Takže museli sme urobiť, že 15 deleno 5. Pravda? A keďže som povedala, že krátenie je, že to isté musím vykonať aj s čitateľom, aj s menovateľom, tak sem si odpíšem túto 25 a odtiaľto dám tú istú operáciu, čiže deleno 5. A 25 deleno 5 je 5. Čiže takto to má vyzerať. Dobre? S tým, že všimnite si, čo som vám povedala pri tom rozširovaní. Koľko je 5 deleno 5? 1. Vidíš, čiže v podstate sme ten zlomok vydelili jednotkou a keď niečo vydelím jednotkou, tak sa to vlastne nezmení, že? Čiže tá hodnota zostala zachovaná, len je to napísané inými číslami. Dobre? Takže poďme teraz ešte ďalej spolu, kto chce. 42, 49, čo tam napíšeme, keď tu máme 6 sedmín, že 42, pripravím si to. 42 som delila sedmičkou, čiže aj 49 musím rovnako deliť sedmičkou. Dobre? Rovnako ako hore. Aby platilo, že tam mám rovnaké číslo. 81, 72 tín. Tak. Tu máme osmičku. Takže tým sú delili 72, aby nám vyšlo 8. 9. Takže aj 81 budeme deliť čím? 9. A vyjde nám 9. Veľmi dobre. Už rozumieme? Tak, takýmto spôsobom vyriešite úplne celúčičky celý príklad. Šup, šup.